Ako si chrániť peniaze pred infláciou? Praktické rady, ktoré ti dnes môžu ušetriť stovky eur. Dobrý deň, dnes sa pozrieme na tému, ktorá sa možno nezdá urgentná, ale ovplyvňuje úplne každého z nás. Je to inflácia. Čo to vlastne je? Prečo by nás malo zaujímať, ako si pred ňou môžeme chrániť peniaze? Poďme na to. Inflácia je tichý nepriateľ našich peňaženiek. Inflácia je proces, pri ktorom ceny tovarov a služieb postupne rastú a tým klesá kúpna sila našich peňazí. Inak povedané, za rovnakých 10 eur si dnes kúpite menej ako pred rokom. Možno si to ani neuvedomujete, ale inflácia zasahuje každý nákup v obchode. Výdavky na bývanie, benzín aj vašu poobednú kávičku. V júni 2024 sme mali na Slovensku najnižšiu infláciu za posledné 3 roky. 2,1%, ale už v auguste vyskočila na 2,8%. A teda trend sa môže opakovať. Ako inflácia ovplyvňuje váš život? Možno si poviete, to sú len nejaké percentá v štatistikách. Ale reálne to znamená, že vám každý mesiac v peňaženku miznú peniaze. Nie doslova, ale v hodnote. Ceny potravín, služieb, nájmu, energií, všetko sa postupne zdražuje a ak s tým nič nerobíme, vaše úspory sa jednoducho znehodnocujú. 3 rady, ako si zachrániť peniaze pred infláciou. Poviem vám niekoľko overených typov, ktoré fungujú. A niektoré z nich môžete začať robiť už aj dnes. Investujte rozumne. Nevkladajte všetky vajíčka do jedného košíka, rozdielte svoje úspory medzi viacero aktív. Akcie, dlhopisy, zlato, fondy, nehnuteľnosti. Takzvané diverzifikované portfólio vám pomôže udržať hodnotu vašich peňazí aj pri výkyvoch trhu. Investujte do seba. Najlepšia investícia je stále vzdelanie. Kurzy, kvalifikácie, jazyky, čokoľvek, čo vám môže získať lepšiu prácu alebo viac zarábať. S vyšším príjmom sa vám inflácia zvláda oveľa jednoduchšie. Založte si finančnú rezervu. Odporúča sa mať nasporené aspoň 3-6 mesiacov bežných výdavkov. A nie len tak, niekde v peňaženke. Dajte ich na sporiaci účet, kde vám aspoň trochu zarobia a sú oddelené od každodenných nákupov. Zvážte investíciu do nehnuteľnosti. Ceny nehnuteľností dlhodobo rastú a môžete ich prenajímať. Pasívny príjem vám pomôže zvládnuť obdobia, keď sa ceny zvyšujú a zároveň ochránite svoje úspory pred znehodnotením. A na záver, vyhýbajte sa vysokým úrokovým sadzbám. Kreditky a nevýhodné úvery sú počas inflácie hotová pasca. Sledujte svoje výdavky, každý mesiac si urobte malý audit. Kam idú vaše peniaze? Neprepadajte panike. Pravidelnosť a trpezlivosť investovaní sú viac než rýchle zisky. Inflácia je ako pomalý jed. Necítite ju hneď, ale časom narobí škody. Dobrou správou je, že sa proti nej viete brániť a najlepší čas začať je práve teraz. Dajte mi do komentára vedieť, ako vy bojujete s infláciou. Šetríte, investujete, alebo ste začali podnikať? Ak sa vám vlog páčil, nezabudnite dať like, odber a zdieľajte. Nech sa praktické rady dostanú medzi ľudí, ktorí ich potrebujú.